Čo môžeš vidieť v aplikácii Sense Driver, keď si sa práve prihlásil? Môžeš vidieť na mape svojich kolegov, ktorí sú odlíšení nejakými farbami. Základné farby sú zelená, oranžová a čierna. Oranžovú farbu dostávaš práve vtedy, keď si obsadený zákazkou, to znamená, ak som ja si teraz klikol, že som obsadený, v preklade dávam vedieť kolegom, že mi niekto nastúpil z miesta, pretože som si to odklikol sám. Keď tu mám zeleného, viem, že to je kolega, ktorý je voľný, a keď tu mám čierneho, viem, že to je kolega, ktorý je v pauze, znamená, že má pravdepodobne teraz obed a teda systém ho úplne obchádza a žiadne zákazky mu nedáva. Tlačítka a funkcie, ktoré tu môžeš používať, sú práve táto pauza a obsadený. Pauza značí pre systém to, že ti nemá aktuálne posúvať žiadne telefonické objednávky. Obsadený znamená to, že ti niekto nastúpil z miesta a môžeš to odkliknúť vtedy, keď ti nikto nevolá, len niekoho vezmeš napríklad z ulice alebo zo stanice. Mimo iného určite si všimni viaceré položky, ktoré sú v hlavnom menu, kde sa môžeš priebežne pozrieť na to, kto s tebou pracuje, prípadne aké zákazky ste dnes vybavili, alebo svoje odborné nejaké štatistiky, ktoré vznikajú práve z zákazníckej aplikácie. Ak vo vašej firme budú nastavené aj digitálne zmenovky, tak si vieš pozrieť aj kedy ti tvoj nadriadený manažer alebo niekto naplánoval tvoje práce. Takisto vieš naplánovať časovú objednávku, z ktorej si systém zapamätá presný čas vyzdvihnutia zákazníka a o tom, ako fungujú časové objednávky, si určite povieme v ďalšom videu.